Dobre, teraz to už nahrávam, ale jak sa na teba joinúť? Počkaj, že ja hrám, tak klikneš na tú hru a ja budem... Len mne tu ešte neukazuje, že hráš nejakú hru, vieš? Ja aj vlastne áno. A už to aj nahrávam teraz. No tak, dobre, už to tu vidím. Raz nejaké Christmas hobby, ospravedlňujte ma. Nevadí. Áno, už ťa vidím. Počka, to si ty s tými vlasami? Áno. Ja som tá s tou čapicou. Počkajte, ale nevidím teda vlastne. Bo tu vidím iba nejakú trávu, postavu a to si vlastne ty. Ty si tá s bledomodrým tričkom? Áno, to som ja. Aj s takými oranžovými vlasami? To som vlastne áno. Môj divný avatar, nevadí. OK. To je zadarmo taký pekný avatar? Áno, to mám free. To si ani kupovať nemusím reálne. Si iba... To tam všetky tie veci pohľadám. Dobre, takže už sme dali asi... Koľko sme dali levelov ozaj? Počkaj, inak pozriem sa. My 2 slova, dobre. Takže my 4. level akurát. Ja už som trošku ďalej než ty. Ja viem, čakaj. Toto je ale sranda hrať, ja už som to raz hrala v škole. Takže... Mne to rôzne baví hrať tie obíčka. Ja málo kedy niečo také hrám. No to iba aj keď ja. sa mi chce. Takže ideme. Inak poviem ti, koľko má táto hra levelov. Dokopy ich má sa mi zaží, že 60. Dohráme to. Ale... Dohráme. Pokiaľ sa nám to vôbec podarí, lebo toto je celkom ľahké običko. To nie je nejaké také ťažké. No to som si aj všimla, že je to easy običko. Len poviem ti počkaj, poďme. Šopa. Na ktoré by si teraz išla, ja fakt neviem. Ja idem na zelené. Lebo to ja poznám, ja už poznám tie odpovede celé. To fakt? Lebo my musíme... No, ja už som to hrala veľakrát. Ja aj si to dohrala? Hej, ja to vždycky celé dohrám, niekedy nie, tak nevadí, lebo ja už to poznám celé. Ideme teraz po takom nejakom tuneli. A ty toto poznáš úplne z... Aha, sane nejaké. To mám na to sadnúť? Počkaj, idem prvá ja, ale môžeš ísť so mnou, lebo tu chcem tam jedno sedenie. Áno, to je dobré, tu môžem ísť normálne na tých saniach. Aj keď tam nie je voľné, počkaj, čakaj, obklubník. A teraz ideme... Toto je nejaké lezenie. Skákať, aby... Hej, to sú celkom ľahké, takže pohodička. Toto je mega dobré običko. Ja to hrávam na Vianoce. Ja to hrávam prvýkrát dnes. Nevadí, ale zase dobre to je celkom, keď to hrávam sama. Áno, to je veľmi dobré. Teraz no, čakám. Mňa vôbec nebaví Roblox hrať samu. Ani mňa. Ľudia, tu máte normálne nejakého si medveďa. Tu môžeme... Medveďa, čo? Ne, za šmíkalka. Takže... sranda. Ja tu normálne... Chceš vidieť, ako ležím na tej zemi? Ja som tam ostala. No, počkaj, jupi. Takže... No, mňa to tu samo nejak posúva, divne. Ťažko to ide, lebo viem, že... Čo tam je aj za Robuxy, takže... Tam je niečo za Robuxy? Fakt.
Nie, Áno, mne to nie. čakaj na Poviem mňa. ti, čo tam máš za Robuxy. Ty tam máš, sa mi zdá, že, počkaj, ty tam máš za Robuxy Speed Coil, potom ešte, nech sa to volá, Gravity Coil a ešte je toho veľa, ale to už neviem. Lebo ja toto nie ja minimálne buď hrávam, neviem, nejaké, napríklad Breaking 2 občas hrám, počkaj. Kaj, čakaj tuto a ja ti poviem kadiaľ. Kadiaľ to poď za mnou, dobre? Ďakujem. A ten, poďme teraz, je to kurník, dobre. Takže ešte raz musím ísť asi. Aha, a OK. poď po tej zelenej. OK, takže teraz budeme musieť nejak skákať počas toho. Čakať, a tu... Ty si kde vlastne? Som tu. Počkaj, kde si, počkaj. Jaj, som hore. Som vlastne dole, takže pohoda. Čakaj na mňa, tu dole už prosím. čakám na levely 27. Počkaj, ja vôbec neviem, kam mám ísť teraz. Počkaj, ja paniem toho Ja a neviem, ukážem fakt. ti. Počkaj. Dobre, ja som to už nejako prešla, ale už to nejak mám. No dobre, No, to kliknem, dobre. A teraz si musíme vybrať, že akým smerom ideme. Takže teraz musíme na toto skočiť, na to červené, čo to je. ne, ja som padla. Kurník, šopa, ja musím skočiť za tebou. Dobre, čakaj. Lebo... Skočme to, Kaj. Rýchlo skoč. Počkaj. Kde si ty? Tebe sa to fakt dáhnem to. Dobre, teraz máme tento level a musíme ho prejsť, aniž by sme z toho spadli teda vlastne. Aha. Ale poznám aj také hry na Robloxe, že normálne, keď sa raz pomýliš, tak to ťa už vráti na začiatku tej hry. Hej, to je ako to je aj v Tower of Hell, že si na začiatku. Dajme tomu, neviem, zabiješ sa alebo niečo také. Vieš o tom, Proste, že ja to natáčam? viem. Počkaj. Nie, kde som to išla? Kde si vlastne? Ja som pri tých... Ja som tu hore. Ja tuto. Jaj, áno, vidím ťa už. Poď za mnou. Toto ti to ukážem. Aha, ja to tu moc ani nehrávam, tie obička, ani nič také. Aha, tak tuto sa je. To má to normálne ide úplne skoro sama. To ma posúva. A že teraz musíme skočiť. Teraz ideme cez nejaký tunel. Tak toto neznášam, toto, čo sme teraz na tejto prechážke, na tomto leveli. Toto sa väčšinou strepem, ale teraz sa mi to podarilo výnimočne. Skoro som padla. Nie, zabila som sa. Idem za tebou. Už som tuto pri tebe. A teraz musíme ako poprestupovať, aby sme sa nezabili. Asi k tomu dám aj takú hudbu. Dodáva to takú vianočnú atmosféru. A nie, hudbu vypnem.
musíme si vysetovať to vypínu. To je nejaký lietajúci koberec. Tuším za 799 robuxu. Tak to nemám. Hej, Nie, zase. potom no. Toto je čo za level? To také preskakovanie. Aha, už chápem. Nie. Počkaj, teraz ti to... Poviem ti teraz, čo budeme robiť v tomto leveli. Takže, poď za mnou. Keď toto bude červené, musíme rýchlo skákať na zelené. Je to podarilo. Teraz musíme byť na koniec. Ne, ja som sa strepala. Tak ja bežím za tebou. Teraz musíme ísť rýchlo na toto zelené. A teraz, keď to bude červené, tak musíme bežať až na koniec vlastne. Ďakujem. Viete, babi som to vôbec neprešla. Lebo ja Teraz vždy... musíme bežať a to rozbísme celé. Takže dobre. Ja som hodinu písala jedno cvičenie z matiky. Hodinu. Smutné. No musela som to prepisovať a potom som chcela ísť hrať Roblox. A proste ja som už po ťažkom dni som si chcela nejako oddychnúť. Nie. No povedz, dobre. Ne. Toto teraz ako preskočiť vlastne. OK. Sa mi dá, že ešte 7 levelov a už sme na konci. Fakt? Super, tak to zateším. Počkaj na mňa. Ešte... To zohrala vlastne dokopy 60 levelov. Ale nie je úplne veľké, takže idem k tebou, no? Poď. Som sa zabila. A ja idem za tebou. Zabila som sa teraz. Som chcela aj za tebou. Tento level je akýsi dosť ťažký, nie? Hej. Už to običko začína byť také ťažké dosť. Fú. Ja som sa zabila. To si ani nevšimla. Ja som to zabila. Uvenie, lebo to musíme bežať tak rýchlo, aby sme stihli. No počkaj, to podobne. Ne, zase som. Ja vždycky zabudnem, že ja som... Zabíjať, prečo? Lebo ja si vlastne nestíham. No dobre. Poviem ti kedy, no? Ale to rýchlo musíme preskočiť. To je dosť ťažké. No, ja sa tiež chápem prečo. A nevadí. Ne, ale ja som klikla to tlačítko dole. Potom či ako na to. Musíš to preskočiť. Yes. Konečne. A toto, a už posledné 2 levely a už sme na konci. Jupi. A tebe to kde ukazuje? Lebo mne to ukazuje tuto. Zo hore, kde si. Aha. Ale tebe to ukazuje aj tam, kde sú zapísaní všetky tí hráči, čo tu hrajú na tom. Aha, to je tam tých... Zabila. Idem za tebou. Idem za tebou, ale ty si kde? Ja som na začiatku toho levelu. Aha.
A ja idem za tebou za chvíľu na začiatku levela, lebo som sa zabila. No, poď za mnou. Teraz musíme skočiť sem. Nejako sa mi to podarilo, našťastie. Snažím sa nejako prejsť tento level. Už som pri tých takých kruhoch, veď vieš, nie? Viem. Počkať. Zase som zapila. Idem za tebou. Skáčem. Alebo chcem ísť za tebou. Ja neviem, čo som spravila. Po leveli. To musíme vlastne preskočiť. Tu som. Počkať, ja ťa nevidím. Aha, tu. Ja som vyšla za tebou. Práve ja som na tom začiatku. Zas som sa zabila. No, tu som, poď za mnou. Tu som. Počkaj. Ja som tu. Aha. Super. Už sme sa konečne našli. No, poď za mnou, idem ti rýchlo ukázať, kde zase ideme. Takže poď, ideme teda. Tu ideme zastadiaľto. No. Nezapýta, no musíš to preskočiť. Musíme tu, poď za mnou. Tu som. Ideme to preskakovať. Aha, tak prečo som išla hen tam? Ja som si pomýlila asi tú trasu. Hej, ale nevadí. Ne, zase som sa zabila. A jak to sa zabilo, nechápem. No, podľa mňa. Počkaj. Tak. Už som... Takže toto zase musíme preskočiť. A teraz to musíme potom tu skákať, aby sme sa dostali na 59. level. A tam už je koniec. Ne, zase. Ešte 2 levely. Tých levelov je 60, nie? Áno. Aha, aj mňa to ukazuje. Tam hore niekde. No, podľa mnou. Ne, ale ja si vždycky nevšimnem tú medzeru. Hen tam, lebo toto je hrozne náročné obíčko zas. Toto je jak snowboard oby, ktoré sme kedysi hrali. Áno, to bolo nostalgia. Snowboard oby. Ja to si to ešte niekedy zahrám, lebo už je aj snowboard oby World 8. Fakt? Hej. To až niekedy všimnem, keď sa idem pozrieť na hociaký snowboard oby, neviem, aký svet. Ja som zase na začiatku toho levela. Tak bežím za tebou. Nemusíš. Počkaj, nechápem, ako nedokážem vedieť taký jednoduchý level. Tu mám pôjsť za mnou. Musíme to preskakovať. Kúsim to nejak. A vieš čo, ja som bola dneska vrátiť kroj a že... No, nebudem to hovoriť, lebo som zabudla, že to nahrávam. Nie, som sa zletila. Vieš, ja... som sa zastrepala a som na začiatku levela. Tento level je boj asi. Hej, a tuto na konci týchto je medzera, takže vedel to. A tu zase je s hentom, že ťa to zabije, tak vám musím pozor. Preskočme to teraz. A zase toto musíme preskočiť, ale sme tu. Super. Konečne sme došli tento bojový level. A teraz tu takto za mnou a máme to najbližšie už. Aha, ďakujem, lebo ja toto moc nehrávam. A toto je posledný level, takže už ideme mať potom pokoj. Som dal. Jupi, a sme tu. A toto už je posledný vlastne
level, takže môžeme si tu A v tomto... A toto je čo? Tu sa čo deje vlastne? Toto? Aha, Poviem ti, počkaj. tu je Tu trampolína. máš... Bože, Pozri sa, ukážem ti. Že ja... ty potom Klary, to vieš, aha. počkaj, kde si? Ja som hore. Kde? Ja ťa tu nevidím. Hop, tu som. Aha, ideme na tú onu? Trampošku, poďme. Áno, ono je to tak dobré a uspokojivé. Hej. Vyspraví až do neba. Dobre, teraz sa postavme vedľa seba a ideme niečo zaželať ľuďom. Takto vedľa seba. Môžem začať ja? Áno, môžeš. Takže ľudia, už chceme ukončiť toto video a došli sme úspešne všetky levely. Ahojte a dávajte odber Klarísek. Ahojte. Ahojte.